Sehr geehrter Herr Ministerpräsident, herzlich willkommen in Berlin. Schön, Sie heute hier in Berlin zu begrüßen. Am Rande der Europäischen Räte in Brüssel haben wir uns ja bereits mehrmals getroffen. Deutschland zählt zu den ersten Ländern, die Sie als Ministerpräsident besuchen. Das zeigt, wie eng die Beziehungen zwischen der Slowakei und der Bundesrepublik sind. Gerade hatten wir schon die Gelegenheit, miteinander zu sprechen und waren uns einig, dass wir diese guten Beziehungen noch einmal vertiefen wollen. Darauf stretnutím pred tlačovou konferenciou spolu hovorili, tak sme si boli jednotní, sme sa zjednotili na tom, aké dobré sú naše vzťahy. Dámy a páni, naše hospodárske vzťahy, naše spoločné vzťahy, politické vzťahy chceme naďalej rozširovať a využívať pritom všetky existujúce formáty. Žijeme v časoch veľmi ťažkých, keď pred nami stojí veľmi veľa víziev a tieto výzvy môžeme zvládnuť len spolu a v tom je naša sila a naša motivácia. A preto je jasné, že našu kooperáciu vo všetkých týchto poliach musíme posilniť. Ešte nikdy to nebolo také dôležité ako v tejto dobe, aby sa partneri v rámci Európskej únie a NATO tak úzko spolupracovali. A na toto sa budeme spoločne aj pripravovať na Európsku radu v budúcom týždni. Ide o to, aby sme sa tam dohodli na finančnej podpore Ukrajine. Poznáte, aká je situácia a cieľom je, aby sme všetky štáty Európskej únie sa zhodli na ďalšom finančnom rámci Európskej únie, tak aby sme 50 miliard eur mohli poskytnúť Ukrajine na ďalšie 4 roky. Slovensko je veľmi postihnuté ako susedská krajina vojnou na Ukrajine a má veľkú zásluhu na tom, koľko ukrajinských utečencov Slovensko prijalo. Ja veľmi vítam pozíciu Slovenska, že stojí na strane Ukrajiny. To, čo som povedal pánovi premiérovi Ficovi, vsádzame na to, že naďalej bude táto dobrá spolupráca aj v tejto oblasti pokračovať. Musí byť jasné, táto vojna, ktorá už takmer 2 roky zúri na Ukrajine, tá nás stavia pred neuveriteľné výzvy. Ukrajina má byť suverénnym štátom. Vy poznáte, aký názor má Putin. Ruská vláda a táto strašná vojna samozrejme je zlé, že spolu strany nekomunikujú. Komunikovalo sa v normandskom formáte. Poznáme všetci, čo vzýšlo ale z týchto predchádzajúcich rokovaní. Koncom týchto rokovaní vlastne bolo to, že Rusko vtrhlo na Ukrajinu. Musíme ale uznať po týchto 2 rokoch, že jednoduché riešenie neexistuje. Ruský prezident môže vojnu kedykoľvek ukončiť, ale keď sa Ukrajinci prestanú brániť, tak to bude koncom Ukrajiny. Je to na Putinovi, aby stiahol svoje vojská z Ukrajiny a aby vydláždil cestu k mieru. Naším spoločným signálom voči Rusku má byť, že budeme podporovať Ukrajinu pre jej suverenitu tak dlho, ako to bude potrebné. Čo sa týka Nemecka, na tento rok sme vyčlenili viac ako 7 miliárd eur na podporu Ukrajiny, preto by som bol veľmi vďačný, keby aj štáty Európskej únie zvážili na národnej úrovni, čo môžu urobiť, koľko peňazí môžu dať. Aj toto bude vlastne našou témou na Európskej rade a chceme podporovať Ukrajinu. Za toto sa budem zasadzovať. Milý pán premiér Fico, vidíme, že ten zoznam našich priorít a našich úloh je veľmi dlhý a veľmi sa teším, že po tejto tlačovej konferencii budeme mať bilaterálne rokovanie v rámci večere a že budeme môcť hovoriť o týchto témach. Veľmi pekne ďakujem za túto návštevu, ktorá už bola plánovaná na december, ale bohužiaľ som ochorel na COVID a preto sa veľmi teším, že sme tak rýchlo našli tento nový termín a že sa môžeme spolu rozprávať. Ďakujem. Vážený pán spolkový kancelár, ďakujem pekne za
možnosť sa s vami stretnúť a vymeniť si základné postoje, pokiaľ ide o bilaterálne vzťahy medzi Slovenskom a Nemeckom a samozrejme, pokiaľ ide o najaktuálnejšie medzinárodné témy. Začal by som konštatovaním, že medzi Slovenskom a vašou krajinou neexistujú otvorené politické otázky a som tomu veľmi rád. Myslím, že môžem v tomto okamihu informovať, že som požiadal pána spolkového kancelára o prehodnotenie návrhu, na základe ktorého bol občan Slovenskej republiky zaradený na sankčný zoznam Európskej únie. Toto ešte bude určite predmetom aj dnes rokovania v delegáciách. Oceňujem, pán spolkový kancelár, príspevok, ktorý robia nemeckí podnikatelia a nemecké firmy na Slovensku, pretože ak si uvedomíme objem firiem, ktoré pôsobia, ale aj oblasti, v ktorých pôsobia, tak znamenajú pre Slovensko prakticky nenahraditeľný príspevok pri tvorbe hrubého domáceho produktu a za túto spoluprácu chcem poďakovať. Nová vláda, ktorá vznikla pred niekoľkými mesiacmi, chce naďalej vytvárať stabilné a predvídateľné podnikateľské prostredie a preto veríme, že budeme naďalej atraktívnou krajinou tak pre zahraničné investície, ako aj krajinou, kde sa oplatí podnikať napríklad v spoločných projektoch. S pánom spolkovým kancelárom sme naznačili určité oblasti spolupráce. Myslím si, že je tu veľký potenciál spolupráce v oblasti obranného priemyslu. Na Slovensku stále pôsobia špecializované firmy z obranného priemyslu, ktoré by svojím know-how a svojou špecializáciou vedeli prispieť k spoločným aktivitám. A máme na stole dve alebo tri konkrétne idei, ktoré budeme rozpracovávať v oblasti zbrojného priemyslu. Vážený pán spolkový kancelár, budeme dnes určite veľa hovoriť o energetike. A dnes ráno som navštívil Ukrajinu, mal som stretnutie s predsedom vlády Ukrajiny, pánom Šmihalom. Z tohto stretnutia vzniklo množstvo podnetov v oblasti energetiky a veľmi rád by som tieto návrhy s vami prešiel. Chcem vysloviť presvedčenie, pán spolkový kancelár, že sa 1. februára dohodneme, pokiaľ ide o revíziu rozpočtu Európskej únie, aj pokiaľ ide o pomoc Ukrajine. Vláda Slovenskej republiky želá Ukrajine európsku perspektívu, aj preto sme nekládli žiadne prekážky politickému rozhodnutiu o pozvaní Ukrajiny do Európskej únie, ale chceme zdôrazniť a hovoríme to úplne vážne, že aj Ukrajina bude musieť splniť kritériá pre vstup do Európskej únie, pretože nepripravená krajina môže v Európskej únii spôsobiť viac ťažkostí ako osohu. Veľmi otvorene aj tu v Berlíne chcem povedať, že na dnešnom stretnutí v Užhorode, alebo blízkosti Užhorodu, sa ukázalo, že máme na niektoré témy diametrálne odlišné názory, pokiaľ ide o Ukrajinu a pokiaľ ide o Slovensko. Predovšetkým my neveríme vo vojenské riešenie situácie na Ukrajine. Na druhej strane chcem povedať, že sme sa zhodli na viacerých dobrých projektoch vzájomnej spolupráce Slovenska a Ukrajiny. Ide o prepájanie energetické, sme pripravení pomáhať tejto krajine, ale znovu chcem povedať, že sú témy, kde nemáme spoločnú reč a hovorím o tom absolútne otvorene, aby sme sa vyhli akýmkoľvek nepríjemnostiam. Pokiaľ ide o summit 1. februára, vážený pán spolkový kancelár, myslím si, že máme pred sebou niekoľko zaujímavých návrhov, ktoré by mohli 27 členských štátov Európskej únie dostať k dohode. Je iba na nás, do akej miery tieto návrhy budeme počúvať. Tieto návrhy majú opodstatnenie. Za vládu Slovenskej republiky chcem povedať, že ich budeme samozrejme v plnej miere rešpektovať. Teším sa, že v zásadných zahranično-politických otázkach nachádzame rovnakú reč. My sme, pán spolkový kancelár, susedná krajina Ukrajiny. Pozeráme na vojnu na Ukrajine možno inou optikou, v určitom slova zmysle. Aj preto niekedy od nás prichádzajú stanoviská a postoje, ktoré nie sú vždy všeobecne vítané v medzinárodnom priestore, ale tieto naše stanoviská a postoje vychádzajú z nášho poznania situácie a z našich predstav, ako by sa mala situácia na Ukrajine vyvíjať. Napriek tomu si želáme, a hovorím to veľmi jasne, aby Ukrajina bola nezávislá, suverénna,
prosperujúca a demokratická krajina. To si želáme, pretože to by bolo dobré pre všetkých, nielen pre susedov, ale aj pre celú Európsku úniu. Ešte raz ďakujem za spoluprácu, za to, že máme možnosť si vymeniť názory nielen tu, ale aj priamo na rokovaniach Európskej rady. A verím, že rokovanie, ktoré teraz bude prebiehať, nám umožní ísť hĺbšie do detailov, pretože ten diabol je vždy skrytý, ako my hovoríme, v detailoch. Ďakujem pekne za túto možnosť sa s vami stretnúť. Dobrý deň, Patricia Kordiaková, Teatri. Chcela by som sa spýtať pána premiéra, môže potom odpovedať aj pán kancelár. V kontexte toho, že sa u nás na Slovensku rieši vo veľkom teda rušenie špeciálnej prokuratúry, riešilo sa to aj na pôde Europarlamentu. Chcela by som sa teda spýtať, či ste aj na tomto spoločnom rokovaní otvorili túto tému a prípadne, aké sú na to vaše názory, či sa zhodujete. Ako má vyzerať trestný systém Slovenskej republiky, je suverénna vec Slovenskej republiky. Neexistujú žiadne predpisy, ktoré by prikazovali Slovenskej republike, že má mať úrad špeciálneho prokurátora alebo nejaké špecializované útvary. Preto veľmi suverénne sme sa rozhodli, že pristúpime k zmene v trestnom systéme a my si za týmito zmenami aj stojíme. Vždy, keď takto postavíte otázku, pani redaktorka, je veľmi dôležité pripomenúť, prečo sa dejú tieto zmeny? Mal som možnosť veľmi krátko hovoriť s pánom spolkovým kancelárom o situácii na Slovensku, nie tu dnes, ale počas zasadnutia Európskej rady, kde som mu povedal, že my musíme nejako odpovedať na Slovensku na brutálne zneužívanie trestného práva na politické ciele. Pán spolkový kancelár, neviem, či táto informácia sa k vám dostala alebo nedostala. Ja som bol ako opozičný líder v priebehu 3 rokov. Opakujem to ešte raz, ako opozičný líder v priebehu 3 rokov, 4-krát obvinený z trestnej činnosti, ani raz som nebol obvinený za ekonomickú trestnú činnosť alebo za korupciu, všetko to boli politické aktivity a bol som 2 cm od vzatia do väzby a od rozhodnutia, kde mi za politické aktivity hrozil trest odňatia slobody 12 rokov. To bolo nevídané, hrubé zneužívanie trestného práva na boj s opozíciou a naša odpoveď nie je revanš. Naša odpoveď je moderná reforma trestného práva hmotného, trestného práva procesného a inštitúcií, ktoré zlyhali a ktoré zodpovedajú za hrubé zneužívanie ľudských práv a porušovanie ľudských práv na Slovensku. Ak bude pán spolkový kancelár mať záujem, samozrejme, my sa o týchto otázkach môžeme baviť, ale myslím si, že bilaterálne a medzinárodne máme podstatne vážnejšie problémy, ako je pán Lipšic. Ďakujem pekne. Wie schon berichtet, wir haben... Ako už povedal môj kolega, nehovorili sme o tom. Pre nás je veľmi dôležité, aby sa všetky európske štáty pridržiavali charty základných práv, aby a samozrejme, že právny štát je centrálnym princípom Európskej únie a všetci sa musíme tohto pridržiavať. Reuters, otázka na pána Fica. Dosť sa rozčulovali ľudia, že ste povedali včera, že v Kyjeve vlastne nie je vojna. Niektorí hovoria, že Slovensko by sa mohlo rozvinúť do takej ďalšej ruskej krajiny. Alebo proste, že podporujete Putina. Čo hovoríte k tomuto? A pán spolkový kancelár, vy ste sa stretli v pondelok s francúzskym ministerským predsedom. Čo si myslíte, čo sa týka vojenskej podpory Francúzska a Ukrajiny, ako to bude ďalej vyzerať? Ďakujem. Ďakujem za otázku. Chcem vás, pán kolega, ubezpečiť, že v centre môjho záujmu nie je ani Rusko, ani Ukrajina, ani Spojené štáty americké. V centre môjho záujmu je Slovenská republika, občania Slovenskej republiky a ťažkosti, ktorými títo občania musia prechádzať. Ja chápem, že niektoré naše vyjadrenia môžu vyvolávať kontroverziu, ale prepáčte, budem veľmi otvorený, pán kolega. Chce sa od nás, a súhlasíme s tým,
aby sme odsúhlasili 50 miliárd eur pre Ukrajinu na nasledujúce 4 roky. Slovenská republika súhlasila a súhlasí a nebude robiť žiadne prekážky. Chce sa od nás, aby sme súhlasili s politickým pozvaním Ukrajiny do Európskej únie, hoci si uvedomujeme, že miera pripravenosti Ukrajiny je veľmi nízka. Dobre, rozumieme realite, povedali sme áno a predpokladáme, že prebehne nejaký čas, v ktorom budú negociácie o vstupe do Európskej únie. Ale ja si jednoducho vyhradzujem právo, ako suverénny politik, hovoriť o niektorých veciach otvorene. Ak mám názor na niektoré veci a stojím si za týmto názorom, tak budem tento názor takýmto spôsobom prezentovať. Ja som to už dnes povedal, poviem iba jednu vetu. My neveríme vo vojenské riešenie konfliktu na Ukrajine. A možno to môžem povedať dnes, ale zopakujem to. Pýtal som sa opakovane dnes ukrajinských predstaviteľov. Aké máte plány? Jediná odpoveď bola vojna. Iné plány nie sú. Aj preto, ako predseda vlády Slovenskej republiky, podporujem všetky mierové iniciatívy. Dokonca dnes som podporil aj tzv. Peace formula prezidenta Zelenského, hoci môžeme veľa diskutovať o reálnosti tohto plánu, a chcem vyjadriť presvedčenie, že pripravovaný summit mierový, ktorý sa dohodol v Davose, by mohol byť výbornou príležitosťou na to, aby sa tieto mierové plány vyhodnotili, do akej miery sú alebo nie sú realistické. Takže jedna vec je konkrétne rozhodnutia, ktoré robíme, pomoc Ukrajine bez reverzného toku plynu, ktorý sme zabezpečili Ukrajine pred niekoľkými rokmi, by Ukrajina zamrzla. Ale my sme to urobili. Aj dnes výrazne pomáhame humanitárne tejto krajine. Takže popri tomto všetkom si myslím, že máme právo, ak vidíme situáciu inak politicky, veci pomenovávať našimi vlastnými slovami. V prvom rade chcem počiarknúť aj to, čo sa hovorilo na poslednej Európskej rade. Aj vtedy slovenský predseda vlády podporil našu pozíciu, čo sa týka viacročného finančného rámca. Podporil ho spoločne, teda naša 26-ka to vtedy bola. Čiže to platí aj pre iné aktivity, o ktorých sa tu hovorilo. Platí to aj pre opravárenské centrum na Slovensku, kde sa vlastne opravuje vojenský materiál, ktorý prichádza z Ukrajiny. Toto veľmi dobre funguje a hovorili sme aj o tom, že by sme chceli toto opravárenské centrum rozšíriť, pretože to je pre budúcnosť dôležité. Mali sme veľmi dobrý rozhovor s Emmanuelom Macronom, veľmi intenzívne a dlho sme sa spolu rozprávali a hovorili sme o mnohých otázkach, ktoré stoja pred nami, pretože to si myslím, že myslím si, že úzka spolupráca medzi Francúzskom a Nemeckom je základ toho, aby sme v týchto veľmi ťažkých časoch dosiahli v Európe to, o čo sa usilujeme. A ja som z toho rozhovoru odišiel šťastný, pretože som zistil, že naozaj je mnoho iniciatív, v ktorých chceme postupovať jednotne. V prvom rade sa budeme teda zaoberať, ako som už povedal, európskym rozpočtom, čiže viacročným finančným rámcom a našou úlohou je, aby sme dostali na jednu loď všetkých 27 členských krajín Európskej únie, aby sme sa zjednotili. A okrem toho, teda nezávisle od toho, samozrejme, s každým som ochotný hovoriť aj o tom, akým spôsobom môžeme podporiť aj vojensky. Ako som už povedal, Nemecko má vo vlastnom rozpočte na podporu Ukrajiny viac ako 7 miliárd eur na tento rok. Je to veľa peňazí, ale naozaj si prajeme, aby to prišlo aj z ostatných krajín. Táto diskusia ešte len začala, čiže určite aj na Európskej rade sa budeme rozprávať a ešte aj potom. Guten Tag. Bitte eine Frage.
Ann Bayre. Pozastavenie členstva Smeru v strane európskych socialistov. Strana SPD sa podporovala toto pozastavenie členstva na základe proruských postojov, údajných proruských postojov pána Fica a zároveň spojenia s nacionalistickou pravicovou stranou v koalícii. Chcem sa opýtať teda najskôr pána Fica, či využije túto možnosť, aby aj tak povediac zažiadal, zaloboval za to, aby sa dostala strana Smer naspäť štatút riadneho člena. A pána kancelára sa chcem opýtať, či čo by sa muselo stať, aby teda vyviedli Smer z európskej izolácie a ako tomu napomáhajú už spomínané výroky, ktoré spomenul tuto pán kolega z Reutru, že Ukrajina nie je suverénna krajina. Moje postoje, pán redaktor, nie sú ani proruské, ani proamerické. Meine Positionen sind nicht pro-ukrajinische, nicht pro-amerikanische. Národno-štátne záujmy Slovenskej republiky takisto, ako to robí ktorýkoľvek iný predseda vlády alebo spolkový kancelár. Po druhé, považujem argument, že bolo pozastavené členstvo strane Smer Slovenská sociálna demokracia, ale podobne aj strane Hlas Sociálna demokracia za to, že spolupracujeme so Slovenskou národnou stranou za neadekvátny. To je tá istá politická strana, za ktorou bol Smer vo vláde v rokoch 2016 až 2020 spoločne s politickou stranou reprezentujúcou maďarskú národnú menšinu Most Híd, kedy práve predstavitelia Mostu Híd povedali, že maďarská národnostná menšina nikdy nedosiahla toľko a nikdy nedošlo k skvalitneniu postavenia maďarskej národnostnej menšine ako v koalícii Smer, Slovenská národná strana a samozrejme Most Híd. Ja nevidím dôvod, pán redaktor, v tomto okamihu, aby som zneužíval stretnutie na úrovni dvoch predstaviteľov štátu na stranickú agendu. Na to máme iné úrovne, samozrejme, ale my budeme pokračovať tvrdohlavo, opakujem ešte raz, tvrdohlavo v sociálno-demokratickej politike na Slovensku. A kto chce vidieť, aké výsledky naša vláda v tejto oblasti dosiahla, tak to zistí za pomerne krátky čas. Ale opakujem, nebudem zneužívať túto moju návštevu na stranickú agendu. Nechcem to dlho komentovať, to sa robí inde, ale ako povedal práve pán predseda vlády, tu na tomto mieste stojíme ako predsedovia vlády. Zelensky telefoniert und mit ihm auch über das. Pán spolkový kancelár, dnes ste hovorili o tej zmluve alebo o tom pláne pána Zelenského a o dohode, kedy to bude podpísané. A ďalšia vec, ešte vyvstáva podpis Maďarska, čo sa týka švédskeho vstupu do NATO. Čo si myslíte? Akým spôsobom bude postupovať pán Orbán? To bola teda otázka na pána Scholza. A pán Fico, mne trochu prípada, že si trošku odporujete v niektorých otázkach. Povedali ste, že nie sú otvorené otázky medzi Slovenskom a Nemeckom. Spolkový kancelár ale vlastne vraví, že chceme pomáhať vojensky. Vy vojenskú podporu nepodporujete. Čiže tuto je tá diametrálna odlišnosť a hovoríte, že máte diametrálnu odlišnosť, diametrálne odlišné názory niektoré aj s Ukrajinou. Čiže viem, že Ukrajinci chcú bojovať, vy tvrdíte, že to nie je riešenie. Ako to môžete vysvetliť? V prvom rade by som odpovedal ja. Ja som hovoril naozaj s ukrajinským prezidentom. Budeme v našom rozhovore pokračovať, čo sa týka bezpečnosti a partnerstva.
Myslím si, že toto budeme čoskoro finalizovať. Myslím si, že by sa patrilo o tom hovoriť potom, keď už bude tento dokument hotový a nie predtým, keď sa pripravuje, ale myslím si, že stojíme pred finalizáciou tohoto dokumentu a týchto rokovaní. Druhá otázka, čo sa... čo sa týka Maďarska a teda vstupu Švédska do NATO, ja dúfam veľmi a verím tomu, keďže v Turecku teraz schválili vstup Švédska do NATO, verím tomu, že toto podporí aj Maďarsko. Turecký prezident vtedy slúbil, že to dá do parlamentu a že sa za to bude zasadzovať, aby bolo schválené, aby bol schválený vstup Švédska do NATO a tento míľnik sa splnil, turecký parlament to schválil a ďalší krok teda bude Maďarsko, ale aj tu dúfam, že sa to presadí. Čiže dajme nabok špekulácie, ja si myslím, že sa nám podarí toto presadiť a je to dobré posolstvo, pretože ide o našu spoločnú bezpečnosť a posilní to NATO. Chcem upresniť, čo som presne povedal. Povedal som, že v bilaterálnych vzťahoch medzi Slovenskom a Nemeckom nie sú žiadne otvorené politické otázky a to je pravda. To, že máme rozdielne názory na niektoré aspekty medzinárodnej politiky, neznamená, že to je zaťažené cez naše bilaterálne vzťahy. Pán redaktor, znovu vás chcem požiadať o jednu malú vec. Rešpektujte iný názor. Odmietam politiku jedného povinného názoru. Dnes ráno som sa pýtal pána predsedu ukrajinskej vlády, ako vidí perspektívu vývoja vojny na Ukrajine. Povedal mi, že konflikt je zamrznutý v tomto okamihu a že pravdepodobne v priebehu roku 2024 nedôjde k žiadnym významným posunom, ani na jednej, ani druhej strany. Pripravujeme sa na rok 2025. Tak si kladieme otázku, čo bude v roku 2025, aká zmena, keď sa konštatuje, že ten konflikt je zamrznutý. Jediná zmena bude to, že cintoríny na jednej a druhej strane budú plnšie o 10 000 vojakov. To je môj názor. Jednoducho neverím vo vojenské riešenie situácie na Ukrajine. A stojím si za týmto názorom a budem hovoriť. Ale tento názor nezaťažuje naše bilaterálne vzťahy. Máme rovnaký názor na európsku perspektívu Ukrajiny. Sme pripravení Ukrajine pomáhať. My odmietame vojenskú pomoc Ukrajine. Na to máme samozrejme svoje právo, pretože vojenská pomoc je zväčša na bilaterálnej báze. Máme rovnaký názor na to, že na Slovensku môže byť hub v Michalovciach, ktorý môže opravovať vojenskú techniku Nemecku. Jednoducho sú tu spoločné veci, ktoré spolu robíme a ktoré prinášajú efekt. Ale som suverénny slovenský politik, pán redaktor. Ja nemám povinnosť hovoriť to, len preto, že to hovoria politici nejaký veľký a vo veľkých krajinách. Ďakujem pekne. Thank you.